ideme si zahrať s Divou, Anet 1, 2, 3, 4, neviem. Nie, z tej CB. Tak z tej CB a Kokomo. 2, 3, 4 player game. Takže tak. Golden Soup. Ej. A dáme si toto a dáme si toto a dáme si toto a dáme si toto. Čo je toto? Netuším, ale je to Povedzme prvé. farby. takže si zistíme. To sme aký. Ja som Tak, červená. Vy mne to zavadzia. Undead. A to čo? Čo sa Čo stalo? bolo za hru? Tu vlastne ste sa nemali dotknúť tých To si štátov. mohol skorej Ja povedať. som nevedel, hej, tak Ešte ti to zavadzia? už nie, nechám. To si bezala za tebe. No, zero. Nevadí, aspoň mám jeden bod, ja som spokojný. To čo, jaj, Unicorn. musíš, Aký nie, unicorn? Asi tak nie. musíš vedieť, ktorá má najviac blokov v sebe, ako keby. Easy. Ja som to odkopíroval od Pala. Ja som sa pozerala na tvoje. Ja na neho. No tak. Anetka. A ja? Ej. Jaj. Tak ako si sa pozerala na moje, keď Ja máš iné. Tak ja. Všetci to isté. Podľa mňa bol toto. Áno. Aj. A nie. Aj tak sme všetci dali to. Ale je to Ale my zbytočné, to lebo sme vyhrávame. získali rovnaký Hudum počet. šum kum kum kum. Dáme ešte to isté. To je low-key obvious. Ani moc nepad. Som ti povedal. Vidíš? Hej, low-key obvious. Ja som vyhrala. No. Som ti povedal, čo vypalo. To je tak. Krásne. V živote sa spoliehaj sám na seba. Nie. Nie, ja som na to hrdá. Toto neviem hrať. Ja to milujem. Jo, som sa to A začal. potom Hej, pošli. Aneta to miluje. Čak si to pozri, čak máš odber na ňom, nie? Ale dobre, ale... No. Dobre, Ja furt. počkaj, to už nehráme vôbec? Hráme, čo? Hráme. len ona Ja teraz neviem, musí čo Zojka, trafiť. Zojka, Hej, ty si mi tam dal ruku! Pardon. ja, vypadnite. Pipi. Pipi mi. Pipina. Dobre, Ty to zabijem vôbec sa. neviete. No poď Som rýchlo. trafil? A ďakujem. Ty si to za mňa spravila aj tak dobre. Bože, no toto už nechcem. Ó! Také veľmi smiešné, že? Netrafil. Sám som to jedno. Máš okuliare, nosíš okuliare. Aj ty nosíš Aj ty okuliare. nosíš A netrafila si sa, A ha? čo? Aha, Aj ty. Dobre. A ja ináč, Všetci. Ani prečo ich nemáš? lebo sa mi nechce. Palo, máme veľa. Toto Na, na. nie. Ja toto nemám rada. Trošku trieskam hlavu ostro. Poriadky. Som prvá. Vadí mám trápe. Takže je zlá. Ty vadíme ti zle? Nie, sú super, ale som zomrela. Si nevidela, že to mám niečo tam, že? Môžem to niekomu pokaziť? Nie, to až. No. Vyhral som. Ty tyriri tyri. Trošku skoričam beru. Ty tyriri tyri. Ty tyriri tyri. Ty tyriri tyri. Ako môžeš mať už 10? Normálne. Round 5. A toto nikdy nechápem. Toto len drž. Ani ja. Nemáš na výber, ale len drž. Nie, máš na výber. Bol ako do zákru to môžeš spomalovať, alebo voľačo. No tak, I don't think so. Baví, mne to funguje. Takže hľadte si zákruty všade celkom. dobre. Tak neviem, tak keď ide dým z auta, tak spomal. Viete, ale z auta ide, keď už zastavím. No veď reálne. Nie, mne ide vtedy, keď som plný plyn. Mne, hej. Som prvý. Aneta. Aj tak vyhrávaš. Kto? Nado mnou. Aj. Jože. Last round? Ne, Yes, toto. ne. Ideš prvá. No a aká je šanca?
si robíte srandu. Vy se robíte srandu. Je unfair. Ja sa bojím. Jaj. Nevadí. Aspoň tam má. Ježko. Ako to? Čo si to spravil? Ja som Final nehral. round, Anetka. Jo. Toto nemám rada, ja to vždycky prehrám. A ja. Nie. To je uhneš mi. Vypadnite, ja idem do... Vy ste ma zabili! Vy ste ma zabili! Ako? Normálne ste ma... Aha, Ja som Aha. tiež zomrela. nezomrel. Aha. No Halo. je. To je strašne funky music. Ten. A ja? Wow, halo, fakt, a kde zomrel? Aspoň som vyhral. Wow, Pálko, nevšimli sme si. Dobre. Halo, prosím. Čo? Čo je? Again, Ona, and že prečo som again. čierny. Aha. Počkaj, Aneta. daj kurence teraz. No. Kurence Aneta. trikrát. Anetka. Kam ideš? Neodpisuj teraz frajerovi. Alebo frajerke. Odpisujem týko na YouTube. Staj. Aha, poďme taktiku Zojka. Alebo ty si žltý, neviem kto. Ja. Poď, Aneta, my sme geniusovi. Zabite sa. To rič. Ja nie ti tá píla do puska. Na moje baskatky, tak to ona prešla rovno po čele. Ale. Da? A ako to, že si prežil, to neviem. A zase. Toto nemám rada. Počkej, to máme iba kurenci stále. Zase som s týmto oným homolubidom. Ty si Vy ma mi zabila. zavadzate. Červená. Zojka, ty si ma zabila, dyba. Ja viem, že som diva. Kúdi vedem! No. Tak sa tak volá. Čo sa one sereš, Pálo? Šibeti? Pálo, ty si... Absolútne kino. Absolute chicken. cinema. Absolute chicken. Absolute chicken. Absolútne kuracie stehienka. Absolutné nugetky. I'm winning. One! Ja to mám tak. Zojka, nejpsa, nie. Hipsa. Tam Hipsa. máte. Nemala som sa. Nemala som sa. Líbe. Ešte si doslova žila. No, tak si ma našali. Ježiško, dobre si vybral. Nemáš za čo, bude to 4 Nemám. Idem za tebou a my to všetko vieme. Pálo, zomri! Ha! Inou si šla. Vrť! Na aké rituály sa to robí? Ale ty máš... Aj tak vyhrám. 3. Aj vy. Tri, Ty máš tri. 7, to si ako nabrala? Jo, I got chicken over. Ja som si myslel, Jaká to bola chvíľa. ja som si myslel, že Nevadí. 3 Svojmu životu. Ja to boli len 2? Okej. Keď dáme teraz golf? Nie, Dajme. nedáme go. Dajme. Tanky nie, prosím. Nie, ani Tak neplánujem. rakety. Rakety sú fajn. Rakety sú Čo dobré. robia rakety? Tam je to veľmi zaujímavé. A ja idem rád za letu. A ne, ja som ťa dal na veľmi dobrú pozíciu. Ja sa bojím. Vy ma tu zabijete. A pomáhaj. Ja som sa jak tomu vyhol. Nie, prosím. Nie!
Ty si do toho ešte busla. Kde som? Nie! Paolo, daj preč ten prst. Ale už 3-krát za sebou si to dalo, to ako? No, kaplo na... A čo je toto? To keď ma do toho skočíš, Ja som vyhrala. gratulujem. Si hrdá na seba toto. No, hej. Aha, this my... Jak sa povie drahšie, anglicky? More expensive. More expensive. More pricey. Ja som to mohol na vypísať. Aneta, zabila si. More money, more cash. Alebo more that has a money. bigger price. No to je jedno. Dobre, Pálko, nesnaž sa. Tak. Ale hoj. Ja som ťa Som to snajpol. ohlúpol inak. Som sa zabil. Tak? Anetka si robí svoje územie. Dorči. Ona mi skočila do mojej pasce. Prečo ste všetci vinné a ja nie? Čo ti mám povedať toto? Aneta zase vyhrala. Nie, aj ty? Jo. A vy si English? Ako? No, čo teraz? To bolo dobre to. Tournament. Dajme to voného, toho okolo ktorého krúžiš, vieš, ten taký ten... To je, To už bolo to dobré. je zatiaľ všetko.